Medžugorje, tichá dedinka v srdci Bosny a Hercegoviny, ktorá sa stala jedným z najvýznamnejších pútnických miest sveta. Od roku 1981, keď sa tu podľa výpovedí 6 detí zjavila Panna Mária, sem prichádzajú milióny ľudí z celého sveta hľadať pokoj, uzdravenie a nádej. Počas našej púti navštívime kostol svätého Jakuba, centrum duchovného života s každodennými svätými omšami, modlitbami ruženca a adoráciou. Spoločne vystúpime na vrch Podbrodok, miesto zjavení, aj na Križovac, kde sa modlievame krížovú cestu pri monumentálnom kríži. Okrem duchovného programu si doprajeme aj chvíle oddychu. Počas zájazdu sa dvakrát vyberieme kúpať k Jadranskému moru do neďalekého Chorvátska. Čisté more, príjemné prostredie a spoločné chvíle vám prinesú aj telesné osvieženie. Medžugorje nie je len miesto, je to zážitok, ktorý pohľadí dušu a zanechá vo vás hlbokú stopu. Poďte s nami na púť, ktorá môže zmeniť váš život.